Takže čus, vítajú tohto videa. Dneska si ideme zahrať Jelly Jump. Takže môžeme ísť hneď na to. Takže ide tu vlastne o to, že nejaká ropa alebo nejaká čierna hmota padá z neba a my musíme skákať, aby sa nás nedotkla. Takže už asi chápete princíp. Musíme skákať na takéto pohybujúce sa čudoviny kamenné, alebo železné, alebo hliníkové, ja neviem z čoho to je. No a musíme uniknúť tej rope. No a tak neskôr sa pohybujú rýchlejšie a rýchlejšie tie kladiny. Aj takto sa pohybujú. No a vy proste musíte vyskákať hore. Takže ideme na to. Tak. Dobre, to sme nedali. Dobre. Toto je krásna farba. To sme sa dobre prešmitli. Vum. Úplne, že MLG Pro Skiller. Tak. Mám 280. No, máme nový rekord. Dobre. To je dobre, že máme nový rekord. Táto hra sa mi páči kvôli tomu, že je to podobné ako, viete, také hry ako Subway Surf, Crossy Road, že proste nemajú koniec. To sa mi páči na niektorých hrách, že proste, lebo keď proste vyhrajete hru, no tak to nie je také ako, že vyhral som hru a potom sa už nechce ju hrať, že síce nemáte žiadny cieľ, ale ide o to hlavne, že proste bavíte furt. Tak. OK. Hop. Dobre. Nie! Tu ako? No nič, ideme ďalej. Normálne, že ja pro solo. A toto je pekná farba. Hopla. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zdieľajte tak.